Sledujete Úspešné premeny s Matúšom Špírkom. OK, Luci, vítam ťa v relácii o úspešných premenách, nakoľko tvoja premena je úspešná, ale začala takým netradičným spôsobom, teba do toho prihlásila sestra. Takže od toho sa odrazíme a tým začneme. Ako to celé bolo? Takže ahoj, ďakujem za pozvanie. Takže to začalo asi takto nejako, že som bola na materskej a proste tie kile nejaké ostali navyše. Plus na tej materskej asi to bolo také nejaké pohodlnejšie, tak dosť veľa som nabrala kil, hej. Koľko je dosť veľa? Dosť veľa som, 83,5 som mala. Takže 84, možno aj 85. Už potom, keď som sa k tebe prihlásila, tak už niečo. Len kvôli tomu išlo dole, lebo som vedela, že idem k tebe. Takže už si mala záväzok a už to išlo samo, hej? Nie. Tak tých 85 kg. OK, a predtým, keď si bola, dajme tomu, že vo forme, v takej možno najlepšej, tak... 74 najviac. A tam už som cítila na sebe ten diskomfort nejaký taký, že to nie je dobré. No a 74 to bolo také, že si sa cítila super, že to už bola že dobrá forma, alebo tam si sa už cítila... Nie, ako 74 to bol taký strop u mňa, hej, že strop. Chcela som ísť aj nižšie, ale nikdy to nešlo. Aj keď išli 2-3 kg dole, tak vždy som sa naspäť akože vrátila k tej váhe, hej. Že tak mi to kolísalo. Ale takúto váhu, ako som mala teraz, tak to bol strop akože. Tých 84, OK. A ako to celé bolo? Ja viem, že teba prihlásila sestra, lebo ona sa mi ozvala. Áno. Ale vedela si ty o tom? Alebo ty si plánovala také niečo? Nie, ja som nevedela. To bolo asi tak, že rok som teba sledovala na Instagrame, na Facebooku a všade. A vždy, keď sme boli spolu, proste som hovorila sestre, že neskutočné premeny. Ja keď som videla tých ľudí pred a po, ako to bolo niečo krásne, aj proste tie videá tvoje a všetko. A to sme sa rok o tom vždy bavili. Hej, hovorím, pozri, nejaký Matúš, Skečmarko, hej, proste akože, čo to robí s tými ľuďmi? No. Nedávaj im jesť. Ale vždy, keď som bola doma, prvé, čo som si to zapala, som pozerala tvoje videá. A vždy som to sestra hovorila, sme si tak spolu popozerali pri kavičke. No a potom, ja mám narodeniny 24.12. Aha. Tak prišla celá rodina mi zablahoželať. Toto bolo také veľmi pekné a to si zapamätám asi do konca života. No a doniesli mi takú ružovú krabičku, kde som otvorila, tam bola kniha o teba s venovaním, tak som sa veľmi potešila, rozplakala. Ale potom ešte bolo, že ako poukaz na premenu. Super. Takže toto bolo také, že od súrodencov, čo ma tak doslova oni nakopli. Hej. Ja mám takú skúsenosť v mojej trénerskej praxi, že pokiaľ bol ten človek ako keby dotlačený niekým iným, tak to častokrát nefungovalo a veľakrát to boli chlapi, ktorých manželky do toho tlačili, ale tie výsledky boli úplne že mizivé. Ja som sa trápil v spolupráci, oni takisto. Ale v tvojom prípade to bolo inak, lebo ty si to sama aj chcela. Áno, ja som chcela, ale vždy tam bolo to, že som sa bala. Bala som sa toho, ako budete na mňa vypozerať, hej? Alebo možno fitka. Fitka som proste neznašala, alebo čo si človek oblečie. Ako strašne veľa predsudkov by som povedala, hej? Na týmto som už bola dotlačená, dá sa povedať. Ale tak akože príjemne. Najhoršie bolo to prvé, hej? Ísť, začať a potom to už išlo. Dobre, mala si predsudky? Bála si sa toho, ako sa budeme na teba pozerať? Ako sa možno iní budú na teba pozerať vo fitku? Aká bola realita? Realita bola taká, ako ten prvý kontakt s tebou, však to si asi pamätám, no ja ho mám veľmi ako dobre v hlave, tak uložený, že som sa tak zosypala pri tebe, tie emócie tak vyšli zo mňa von, ale som mala veľmi pozitívny a som išla taká nabitá energiou proste od teba. A som vedela, že to zvládnem s tvojou pomocou. Super. A čo fitko? Keďže aj fitka si sa bála a rozmýšľala si nad tým, možno ako budú ľudia na teba pozerať, alebo... Prvý tréning, keď som vyšla hore schodmi, bol ako hrozný pocit. Keď som videla trénera, tak ako on mi dodnes hovorí, že vidí moje oči, ale proste v tej tvári, že ako som ja reagovala. Ale hneď po prvom tréningu som vedela, že to bude dobre. A proste nikto ani nerieši, že čo má človek oblečené, alebo proste sa cítim tu ako doma. Perfektné, takže v realite to nie je vôbec také zlé, ako si človek možno v hlave vykresluje.
a vytvára nejaký scenár. Je to tak? To sú také skôr predsudky a hlavne myslím, že my ich máme ako ženy, hej. Že sa bojíme. A hlavne, keď ja som mala toľko kil, tak proste to bolo to, že len oblečenie boli leginy. A proste tie trička, hej, čím väčšie, tak tým lepšie, lebo všetko skrývali. Vieš o tom, že takéto komplikácie a taký spôsob uvažovania má väčšina ľudí? Že vlastne tým istým trpia a ty im teraz pomôžeš na základe toho, že im povieš svoju skúsenosť a ukázala si im, že to nie je tak, ako si myslia aj v tej praxi. Dobre, a aký výsledok sa ti podaril? Tak schudla som 16,5 kg, čo som ako vôbec som ako nedúfala, že to pôjde tak rýchlo proste s tou váhou dole, keďže tým, že mám už nejaký ten vek a my sme dali tú hranicu, sa mi zdá, že do júna. A pritom ja som začala 1.1., to je tiež taký významný dátum a ešte si ho budem pamätať. Január, február a za 3 mesiace proste som bola v cieli. Hej. Čo som nerozumela tomu. Tu len chcem povedať, že je to veľmi individuálne, takže aby sa ľudia potom s tebou neporovnávali. Nie. A ja viem, že sa chcú zbaviť tých kýl rýchlo a ja viem, že ich to ťaží a je to spojené s mnohými komplikáciami, ale u každého je to inak. Niekomu ide pol kilo mesačne, čo je super, lebo vlastne tá udržateľnosť je o to vyššia. Ale tebe to išlo rýchlejšie, že ako keby tak automaticky. Ja mám u teba pocit, že jednoducho ty si v to uverila, ty si sa nastavila a už to išlo. Ale ja som ani, keď som išla na tie tréningy, ja som nikdy neriešila číslo. Neviem prečo. No to je super. Už potom, keď som nabehla na tréningy a proste sa opravila strava, ja som sa nikdy doma nevážila. Vždy som sa vážila len sem a nikdy som nejako akože nečakala, že dám až toľko dole. Že ja som vôbec neriešila čísla. Už potom, jak to išlo pekne dole, tak to už bolo len také potešenie a plus, že ide váha dole. Ty si netlačila na to, na tie kilá. To bolo perfektné, lebo si nevytvárala ďalší stres. To skôr som začala takto, že ten pohyb, hej. Toto, že viac pohybu, behať. Čo som myslela, že behať nemôžem a teraz milujem beh. Rýchla chôdza a takéto, že sa teším. Super. A čo sa zmenilo v strave, v tréningu, v tvojom myslení, keď si porovnáš aktuálne fungovanie a fungovanie ešte predtým, než si vôbec vstúpila do spolupráce? Ako to bolo predtým, ako je to teraz? No predtým, keď tak spomeniem, keď som vypisovala dotazník, tak to vyzeralo, že celý deň len jem. Ako naozaj, keď som to tak spisovala, tak to vyzeralo, že celý deň človek niečo len ďobne. Ako je to ďobanie, ale keď si to tak človek spíše na papier, tak to je ako dosť toho veľa. Naďobané za celý deň. Hej? Áno, dojedanie za málo a takéto veci. A teraz skôr je to, že je to pestré, nechýba mi ani sladké a je to veľmi chutné. Hej, že naozaj len toto jem, čo mi chutí. Super. Takže a mám viacej energie ešte. Perfektne. Takže sa nejak neobmedzuješ, máš upratanú tú stravu a určite. Funguje to. A mám viacej vládzem. Proste človek je taký energický. Áno. A to chceme všetci v dnešnej dobe mať čo najviac energie. OK. A ako to bolo s pohybom? A ako to je teraz? No, tréningy mám 2-krát do týždňa, ale snažím sa každý deň aspoň mať tých 10 000 krokov. Ale plus keď mám vždy voľný čas, alebo tak idem behať, alebo rýchla chôdza, proste, že vždy tam je ten pohyb. Že to mi chýba. Keď som odstavená zdravotne, tak mi to je veľmi ľúto, že nemôžem. Hej, že sa snažím aspoň doma nejaké také naťahovačky. Si zvykla už na... Áno, že telo si zvykne potom už na ten pohyb. No a predtým, než si vôbec začala, ako to bolo s pohybom? To boli len prechádzky. Ako ja som väčšine bola vonku s malou, hej, keď tak, bežná prechádzka, ale to nie je to. Proste tam naozaj človek musí inč. Áno, že nestačilo to. Nestačilo to, no určite nie. No pri tom jedení to nestačilo. Dobre, a čo sa týka tvojho uvažovania, ako si uvažovala predtým, než si vôbec vošla do tej premeny? Nemyslím teraz tie obavy, ale celkovo, ako si sa ty pozerala na stravu, na pohyb, na nejaké ciele možno svoje a ako to vidíš teraz? Ako predtým ešte? No ako predtým ja som akože neverila, že by to takto mohlo ísť všetko, hej. Ale ide to naozaj takto, že od hlavy, že človek musí mať nejako tak v tej hlave upratané. Čo to znamená v praxi? Čo konkrétne znamená mať upratané v hlave pre teba? Nezožieram sa teraz napríklad pre postavu, hej.
predtým strašne bolo, keď sme nikde išli, tak človek nevedel, čo si obliecť. Napríklad ako toto bolo to, že som ani nikde nechcela chodiť, že mne tie vychádzky vyhovovali z malo, hej. A teraz, ako milujem športové oblečenie, by som aj v nedeľu išla, čo predtým to ako nehrozilo. Ale človek tak ináč je nastavený, že robí mi to radosť. Človek tým, že je spokojný sám so sebou, tak potom aj to okolie je také, že aj doma, aj rodina možno vnímajú to, že človek je šťastný. Takže cítiš, že ty si šťastnejšia a prenášaš to na svoje okolie? Áno, šťastnejšia aj, no asi takto, no. Aj energetickejšia, hej, že človek naozaj je taký iný. Aj to zmyšľanie potom. A viac sa možno usmievam. Áno. Aj taká vitálnejšia. Áno, určite. Taký život ide z teba. A treba povedať, že ja som v tej spolupráci bol konzultant a ja som s tebou riešil tie veci, to nastavenie, ale netrénoval som ťa ja. Kto ťa trénoval? Tak trénoval ma Janko Hajostek. Ako on je skvelý. Ten prvý moment, možno keď som ho videla, tak sme aj tak rozprávali spolu, že sme mali na očiach, že čo to, jak to ja dám, zvládnem to, alebo prečo nie Matúš, že som chcela ísť ku Matúšovi. Ale potom som si takto povedala, že to takto má byť. Aha. Aj ty si mi potom povedal, že keď niečo budem potrebovať, alebo niečo, že kľudne môžem písať, takže toto mi dávalo takú nejakú aj odvahu. A vždy, keď som ti napísala, alebo sme sa rozprávali, tak mi už netrebalo proste potom nič už. Takže ja som spokojná s Jankom. Tiež je taký, je ľudský, čo myslím, že sme si tak aj sadli. No a som rada celkovo. Tak to malo byť asi. Super. A aké to je podľa teba fungovať možno v takej nejakej spolupráci s trénerom alebo trénermi, s nejakým tímom? A aké to je, keď človek ide možno sám do toho chudnutia, ako laik? Keď ide sám, tak nerozumie tomu, hej, lebo predtým, keď nejaké tie diety, tak človek vysadil plne pečivo, napríklad, hej, a to mi po 2 dňoch chýbalo. Potom to bolo to, že som išla k sladkému, lebo mi chýbala asi energia, že človek nerozumie v tej strave a teraz je to plne ináč, že proste môžem všetko, je to o tých porciách, hlavne ten príjem bielkovín, čo prvé sedenie, keď sme mali, tak ja som ako pozerala, že bielkoviny, hej, že čo, jak to. Čo to je? Hej, kalórie a teraz ako človek postupne časom rozumie tomu, hej. Áno. Takže tá spolupráca je veľmi dôležitá a hlavne ty naučíš to aj tí trenéri, že ako majú proste fungovať s tým a spracovávať tie informácie. Ono je to presne o tom, že čím lepšie tomu ty rozumieš, tak tým väčšiu istotu máš v seba a vieš aj pokračovať ďalej. A toto je pre nás ako keby to najpodstatnejšie gro celej tej spolupráce a taká dlhodobá misia, aby dlhodobo ten človek vedel v tom fungovať a udržiaval si tie výsledky, ktoré dosiahne. Áno, určite. Lebo keď si na nejakej diete, tak ťa to nenaučí nič. Hej, že... To je skôr také, že človek sa obmedzuje a celý deň len myslí na to, že veľa vecí nemôže. Hej. A teraz je to o tom, že proste všetko, hej. Všetko si dá, na čo má chuť. Áno, super. Dobre. Čo by si možno ty tak odporúčila ľuďom, ktorí povedzme zvažujú nejaký taký proces, rozmýšľajú nad tým, váhajú, majú nejaké obavy, strachy? Čo by si im povedala? Ja tu už aj rozprávam, aj hovorím môjmu okoliu, keď sa ako ma pýtajú na to všetko. Určite, aby išli do toho. Že tam je naozaj tá podpora z vašej strany a vy tomu rozumiete, aj keď sú nejaké zdravotné problémy, proste aj tá strava, všetko, že určite tá spolupráca je dôležitá. Keď je tá spolupráca, keď už sa o tom bavíme, s odborníkom a bez odborníka, nakoľko ti vie podľa teba uľahčiť tú cestu a ušetriť čas nejaký? No, na 100%, akože, lebo ja som ako laik, ja som tomu nerozumela. Ja až postupom, každým tréningom, každou konzultáciou, proste som sa tak posúvala, že niekedy ani nepotrebujem možno riešiť to, že si počíta tie kalórie alebo čo, lebo už to mám tak v oku a proste aj viem, čo môžem a čo nemôžem, ale... Ako myslíš v rámci porcie? Áno. Jasné. Áno. Dobre, a aké sú tvoje možno ďalšie ciele? Už
Schudnuté máš? Áno. Čo teraz? Takže ďalší cieľ som si povedala, že proste už len to spevniť, to svalstvo, udržiavať a chodiť cvičiť naďalej. A chcem byť proste aj s vami v kontakte, hej? Že toto mi tak dáva proste aj do života veľa. Človek si tak aj oddychne pri vás. No, tak ja určite. Väčšinou... že to je také aj psychológia. Lebo väčšinou majú ľudia opačný pocit a myslia si, že my sme takí tí tyráni, vieš, nad tým človekom a proste sekirujeme. Nie, práve to je opačné, že ja si to chodím oddychnúť. Super. Dobre. Je niečo, čo by si ešte chcela povedať na záver? Čo si myslíš, že by mohlo pomôcť ľuďom, ktorí to budú pozerať? Aby sa určite nebali. Aby nemali žiadne predsudky voči tomu, čo si oblečím, alebo čo povie tréner, alebo kto na mňa bude pozerať vo fitku. Aby sa zbalili, prišli k vám a už to pôjde potom. Super. Ďakujem ti za tvoju návštevu, za tvoj príbeh, za tvoju inšpiráciu a ja verím, že to divákom pomôže a otvorí oči. A ja ďakujem krásne. Sledujete Úspešné premeny s Matúšom Špírkom.